Tento projekt, ktorý teraz nahrávame, je taká kolekcia uspávaniek. Inšpirácia bola v prvom rade v tých deťoch samotných, ale aj v uspávankách ako takých. A s týmito priateľmi, ktorými to robíme, čiže to je Boris Lenko, Marcel Komendant, Braňa Dugovič, Štefan Bugala, zdieľame spoločne všetci to, že každý máme nejaké deti naše vlastné, ktoré sú samé inšpiráciou pre nás. Dohodli sme sa, že každý si vyberie tie jemu najbližšie uspávanky, ktoré pochádzajú z rôznych oblastí. Sú to prevažne ľudové uspávanky, ale sú od Rumunska cez východné Slovensko až po západné Slovensko. Možno s jednou malou výnimkou, ktorú sme si dovolili nahrať, a to je uspávanka Mikuláša Schneidera Trnavského, ktorý bol pradedo nášho vibrafonistu Štefana Bugalu. Teraz sme akurát v procese toho nahrávania s očakávaním, že čo z toho bude. Máme nahratých už asi nejakých 9 uspávaniek, ďalších niekoľko nás ešte čaká. A spolu sa z toho tešíme a veríme, že s tým naozaj nielen deti, ale aj dospelých uspíme v tom pozitívnom slova zmysle.